Nahodil som dve aukcie. Ako zrušiť aukciu. Dal som tu dve rovnaké aukcie. Keď kliknem na jednu z nich, môžem tú aukciu, je to moja aukcia, môžem tú aukciu upraviť znova, alebo zrušiť aukciu, alebo vylepšiť to, ako to vyzerá. Tým vylepšením si musím síce zaplatiť, ale je potom vidieť v tom ružovom medzi tými všetkými aukciami, že tá aukcia je lepšia. Takže ja túto jednu aukciu môžem zrušiť, môžem mu dať dôvod hoci aký a zruším aukciu. Áno, chcem zrušiť tú aukciu. Dobre. Keď sa pozriem na moje aukcie, toto je vlastne súkromná aukcia, ktorú som nahodil, a tá aukcia má takisto nahodený ten súbor o utajení informácií. Keď sa pozrieme na to, tak je tu, keď dám upraviť aukciu, tak tá aukcia má nasledovné tieto veci a je tam priložený ten súbor kontrakt napríklad. Takže ja tam viem teraz ešte pridať ďalšiu fotografiu alebo ho znovu upraviť. Môžeme ho uložiť naspäť. Dobre, ja sa odhlásim a pozrieme sa, ako tá súkromná aukcia a normálna aukcia vyzerá. Keď sa klikneme na normálnu aukciu, tak tá normálna aukcia síce už prebehla, by mala, takisto bolo vidieť, koľko ľudí sa tam, teda koľko ponúk tam bolo dané a prípadne nejaké správy a tak ďalej, na túto nikto nereagoval. A tá súkromná aukcia, čo som teraz nahodil, nemá tie informácie o tom, tu by mali byť dole, aká suma je nahodená a tak ďalej. Tu je ale potom to, čo som hovoril, že na to, aby som sa mohol zúčastniť tejto súkromnej aukcie, musím si stiahnuť tento dokument. A to je tá zmluva a potom mu znova nahodiť. Takže ja sa prihlásim pod iným užívateľom a potom pôjdeme ďalej. Moment.